Exoti, prvá internetová reality show, mala mladých pobaviť a nenápadne ich popritom naučiť používať web&walk internet v mobile. Na stránke Exoti.sk ste mohli najprv v castingu hlasovať za finálnu štvorku exotov, ktorí sa vás snažili ukecať vo svojich medailónoch, prípadne zaujať telom, popri tom ako ste ich podľa ľubovôle obliekali či vyzliekali. 4 postupujúci vám potom boli 2 mesiace vydaní na pospas. Dvakrát týždenne ste jednému z nich vyberali jednu z 3 dilem. Samozrejme tú, čo vám pripadala najuletenejšia. Tu musel potom exot splniť, či chcel alebo nie. Hlasovať za dilemy ste však mohli len z mobilu, cez web&walk. Na internete ste si potom mohli plnenie víťazných dilem do sítosti škodoradosne vychutnávať. Počas show mala stránka 370 897 unikátnych návštevníkov. O 33% vzrástol počet nových aktivácií web&walku a približne 60% cieľovej skupiny si želá pokračovanie exotov.